Pán predseda, poďme teda k domácej politike. Už ste to rozobrali, načrtli. Po demisii Petra Kmeca, ako by sa opakovala tá situácia spred roka, kedy premiér musel zasiahnuť, musel tam riešiť určité preskupenie síl. Ako to bude teraz? To sa vôbec očakávate opäť od premiéra, že bude musieť sa angažovať v tejto veci? Už ste to aj hovorili, že včera o tom dačo hovoril aj prezident. Viete, to sa vôbec neopakuje, pretože to, čo bolo pred rokom, bola strata charakterových hodnôt a odchod niektorých poslancov z hľadiska toho, že sa nemohli realizovať. A naozaj nemôžete ako predseda strany viazať nejakého poslanca, on môže kedykoľvek odísť a to, čo urobil premiér, že urobil s nimi individuálne dohody. Ale už je táto situácia teraz opäť na pleciach premiéra? Ale počkajte, ale ja sa vrátim ešte aj k tomu, čo urobil premiér. Premiér vlastne išiel do individuálnej dohody, ktorú dneska požaduje a bude ju požadovať, povedzme, pán Ferenča. Alebo mi to robí aj pán Radačovský. To znamená, kašľú na svoje strany a idú rovno k premiérovi. Tým pán premiér roztočil aj ohrozenie, aj ruletu vo vzťahu k sebe. Ale dôležité je jedna vec. Dôležité je, že vláda sa udržala. Za tým stojím. Ja nechcem, aby vláda padla, aby prišiel Šimečka, Greling, Matovič. A teraz prejdem k tomu, čo sa deje teraz. Teraz sa stalo niečo úplne iné, pán redaktor. Tu sú vážne podozrenia, že ľudia z okolia pána Kmeca dali dotácie, o ktorých hovorí pán Majerský, ľuďom blízky do prezidentskej kancelárie. Ja ak tam vidím nejakého motáka, ktorý robí poradcu a dostane 3 milióny, tak sa mi nožík otvára vo vrecku. A začali, no počkajte, to je jedno, ale ten smrad a tie podozrenia, či sa to týka voderad alebo iných vecí sú tu. Takže ja som požiadal a dohodli sme sa s Matúšom Eštokom, bola koaličná rada v Národnej rade, bola veľmi ostrá, nechcete vedieť, kde sa jasne povedalo, a mňa teraz nezaujímajú preteky ani Smeru, ani Hlasu, kto skôr chcel odvolať Kmeca. Problém je, že sú tu vážne veci, ktoré vlastne je treba zodpovedať. Preto ja som sa spojila s pánom Druckerom a čakám, že v najbližšom období sa predloží analýza toho, čo sa udialo. Pretože toto nie je prvá vec, kedy som spozornil. To isté sme hovorili pri záchrankách. To isté sme hovorili pri ďalších veciach. A teraz chcem politicky, len mňa to zaujíma váš názor, že či vám to dáva nejaký politický význam, že po demisii Peter Kmec sa teraz rieši jeho politická budúcnosť na pozícii nejakej funkcie. Po tom, čo musí teraz ešte stále aktuálne vysvetľovať tie kauzy, ktoré pán Majerský spomínal, jednak tá výzva z plánu obnovy, ale aj teraz tie prevody tých pozemkov vo Voderadoch, ako spomínal mladý, to nazývajú tým výrazom slejada. Pán redaktor, ani vy, ani ja nie sme policajti. Hovoríme tu ale o podozreniach, ktoré bude musieť Hlas vysvetliť. A teraz neznamená, či je lepší Hlas, alebo Smer, alebo SNS. Dôležité je si to riadne vysvetliť, ale problém, ak chcete politicky, nie je... No, politicky vám to dáva význam, že teraz má ísť, hovorí sa, že to Ríma ako veľvyslanec. Nechcete počuť, tak to bude hanba. Ale nechcete počuť, v čom je politický problém našej koalície. Politický problém našej koalície je to, že Peter Pellegrini s Hlasom nasľuboval ľuďom niečo. Prvým oklamanom v koalícii bola SNS a ja. Potom ja počúvam dneska, že on hovorí, že nemá nič vlastne s koalíciou, že on je prezident všetkých, však asi to chápem politicky, ale včera ma šoklo, že on už povedal, že on nemá nič ani s Hlasom. Že Hlas bol v dobrej kondícii, že on vráti Eštokový zákon, že jeho hlas už nezaujíma. A tam je už problém, o ktorom som ja hovoril s ľuďmi, ktorí aj zo SNS odišli do Hlasu, lebo v Hlase je množstvo úžasných ľudí, ktorým som hovoril, že vnímajte, ako Hlas vzniká. A to sebectvo Petra Pellegriniho, ktorý dneska je prezidentom a kašle na koalíciu a zasahovanie do rezortov, o ktorom nehovorí Andrej Danko, Peter Pellegrini je aj teraz dokázané, že cez svojho poradcu mal blízko k Kmecovi a dostal jeho poradca 3 milióny. A Peter Pellegrini včera v rozhlase, ako pán Farár rozdáva rozumy, miesto toho, aby vysvetlil, akú zodpovednosť cíti za Hlas, aké záväzky mal Hlas nejakým oligarchom alebo k nejakým podržtaškárom, ktorý jeden vyhrá taký tender, druhý dostane toto. Toto je problém. No aké dôsledky z toho vyvodíte? Tak počkajte, dôsledky vyvodia ľudia pri voľbách. A ja to hovorím preto o tom, že som to hovoril aj pri voľbách, že verte starým stranám, a ja za starú stranu považujem KDH, SNS, Smer a ľuďom, a neverte, keď si niekto na zelenej lúke zakladá strany. Dôsledky vyvodia ľudia pri najbližších voľbách. A keď otriasa sa koalícia v základoch? Nie, takto. Trase sa to, ale na druhej strane sú to veci, ktoré zrátajú vždy voliči ľuďom. Ja nebudem rozbíjať koalíciu ani kvôli Lajčákovi
Ani kvôli tomu, že niekto tu niečo robí z hľadiska toho, že pre mňa najväčší prúser by bol, keby vláda padla. A preto som ustúpil aj pri Huliakovi. Preto som ticho a venujem sa témam, ktorým rozumiem a bavia ma. Ale najväčší prúser by bol, ak by znova prišla liberálna šialená vláda. A viete, čo sa desím? Že zase národ len lieši. Si s Matovičom, či si s Ficom. Si za to. A podstata, konštruktívne veci, ktoré padali aj v tejto debate, dobre, sa vytracajú. Ako vyriešite problém s Jánom Ferenčákom? Aktuálne disponujete 78 hlasmi, je tam aj komplikácia s Rudolfom Huliakom, ktorý už má tým pádom blokačnú menšinu. Ja sa sústredím na to, aby som presvedčil ľudí, aby nás viac volili v najbližších voľbách. Čo sa týka problému Ferenčáka, je to problém Hlasu, ktorý si musí povedať, či ho chce stratiť, alebo ho nechce stratiť. Zatiaľ sme hlasovanie o jeho odvolaní odložili. Na druhej strane musí aj prestať prezident zasahovať do rozhodovania nového predsedu Matúša Eštoka. A ešte raz chcem povedať, ja mám veľa priateľov v Hlase, vážim si tých ľudí. Je to dobrý program. Ich problém je, že ich zradil ich zakladateľ, ktorý si nad nimi umiel ruky ako Pilát. Dobre, poďme to uzavrieť. Adoptuje si Jána Ferenčáka. Už dám vám priestor, pán Majerský. A smeruje pán Kmec do diplomacie? Ja nie som zástanca v politike. Ste na koaličnej rade, boli ste na koaličnej rade. Chcete počuť, keby som mal tú moc, ja by som si dôveru ľudí nekupoval. Ak si niekoho kúpite, ukazuje to, že nemá charakter. Robert Fico sa rozhodol, že si niektorých poslancov chce viazať. Je to politické rozhodnutie. Toto nie je problém Andreja Danka. Toto je problém Roberta Fica, ktorý sa musí o tom porozprávať s Matúšom Eštokom. Ja nemám rád ľudí, ktorí sa dajú za niečo nastaviť na to, že zmenia názor. Buď máš názor a máš charakter a si s nami, alebo si chod svojou cestou. Pán predseda, otriasa sa koalícia v základoch? Pán predseda tu mal veľmi vážne slova pred malou chvíľou. No, kebyže fajčem, tak by som si stihol odskočiť aj na cigaretu pri tomto 7-minútovom preslove pána predsedu SNS. Tak ste sa usmievali. Treba aj s časom narábať tak racionálne, aby sme naozaj mali rovnako pridelený čas. Ale poďme takto. Už sám pán predseda povedal, že pán prezident si umyl ruky nad Hlasom ako Pilát. No toto presne sa stalo. Pán prezident zrazu dáva preč ruky od Hlasu. Ale Hlas ho dobieha. Hlas Hlasu ho dobieha. Jednak stopy viedli aj do prezidentského paláca a k jednotlivým poslancom. Čiže vidíte tam nejaký trestnoprávny rozmer možno? To nejdem vôbec pomenovávať, teraz na to sú tu iní. Ale je smutné sledovať, že vláda Smeru, Hlasu a SNS, opakujem ešte raz, pán predseda, vláda Smeru, Hlasu a SNS 2 týždne zabila tým, že sme rokovali o úrade, ktorý mal chrániť bežných ľudí, ktorí cítia krivdu a nespravodlivosť na pracovisku. A tento úrad zrazu teraz sa ide rušiť. Lebo Šutajovi Eštokovi nešiel po ruke tento úrad, ale išiel mu po krku. Jeho nedbanlivosťou bolo spôsobené to, že on teraz musí zaplatiť exekúciu niekoľko desiatok tisíc eur. On jeho nedbanlivosťou a jeho zlými rozhodnutiami predtým. Ale ľudia toto nechcú počúvať, že mu budeme 2 týždne rozprávať v parlamente o rušení nejakého úradu. Generálny prokurátor, Európska komisia, opozícia, sudcovia, dokonca aj časť ústavného súdu sa nechala počuť. Dokonca verejnosť mali protest, nie politicky. Bola to verejnosť, ktorá mala aj z radou odborníkov protest pred budovou Národnej rady. Bol to dokonca pochod, kde jasne pomenovali, že tento úrad sa nemá rušiť.